Richard, ahoj. No, čau, Marcel. Ako pozerám, tak pozerám, nevidím to ani pingpongové rakety, ani pingpongové loptičky. Je to teda odpalovačka na pingpongové loptičky. Ty budeš strieľať a ja budem... Vieš čo, no keby si ten kotúč prehodil za nejaký ventilátor, tak snáď by si tu aj nejaké loptičky púšťal von. To by sa dalo, ale ináč je to pokosová píla. Vidím tu množstvo kotúčov, takže asi ich ideme porovnávať však. Štandardne, keď si kúpiš pílu, tak máš tam nahodený taký ten základný kotúč. Čiže... Prepad, základný znamená univerzálny? Základný je, že asi je najlastnejší, povedzme si na rovinu, aj na také hrubé rezy. Režeš nejaké drevené dosky alebo nejaké hranoly a nepotrebuješ tam mať hladký rez, že to je pohľadové. Proste nastavíme... Proste spíliť to. Spíliš čo najrychlejšie. Čiže toto je rýchly rez, ale hrubý. Už nie je vhodné ten kotúč používať v materiáloch, kde chceš mať čistý, hladký rez, alebo keď je to z rôzneho materiálu urobená doska. Toto je klasická drevotrieska s lamináciou. Tam vidím preglejku. Preglejka. Áno, toto je parketa? Keď sa pozrieš štruktúru, je to trošku niečo iné. Je to HPL doska, High Pressure Laminate, ktorá sa používa ako obkladový materiál v exteriéri. Táto zrovna má teda dekor dreva. A toto je? Toto je drevocementová doska, čiže to je vlastne drevené piliny zmiešané s cementom. Má to väčšiu tvarovú stabilitu, používa sa taký konštrukčný prvok rôzne na stavbe, no a máme tu ešte aj klasickú laminátovú podlahu. Dobre, čím začneme? Klasické stavebné rezivo, no a máme tu nahodený ten štandardný kotúč. Pozri, vidíš tuto, že má to také roztrapkané konce, ale je to proste na takú prácu na stavbe, keď robíš napríklad laťovanie na streche. Hej. Môžeme vyskúšať túto drevotriesku s lamináciou. Toto už by si nechcel mať, hlavne na tej pohľadovej strane. Áno, takéto zuby. Áno. Prehodím tam ešte rýchlo tú preglejku. Vidíš, že keď to má byť už nejaký pekný pohľadový materiál, už ten rez nie je úplne ideálny. No a prejdeme teraz, mám tu ten drevocement. Čiže uvidíme, ako kotúčom na drevo sa ide do drevocementu. Čiže tu vidíš, že ten rez je relatívne v pohode, ale keď si pozrieš tú štruktúru materiálu, máš tam s drevenými pilinami zmiešaný cement. A pri klasickom kotúči určeném na drevo by veľmi rýchlo sa otupil ten kotúč práve na tom cemente. Skrátka nie je vhodný. Núdzovo sa dá s tým rezať. Áno. A ukážeme si tu ešte teda tú HPL dosku. Čiže rez to síce urobí, ale vidíš, že je to masaker, jednak ten rez je úplne, aké by si to kúsal zubami a vlastne celú túto poruchovú úpravu ti to zničili. To bola ukážka teda, že univerzálny kotúč není de facto univerzálny, je len na tie hrubé rezy v stavebnom rezive. Áno. No a keď sa chceme teda posunúť k tomu, aby prezanie týchto materiálov bolo na tej úrovni, ako má byť, tak musíme vymeniť kotúč. Tu je kotúč, keď sa pozrieš, laminated panel. To je vlastne toto tu. Áno. Drevotrieska s lamináciou. Máme tu kotúč fiber cement, čiže drevocement. Tam sme rezali podobným typom. Vidíš, že je tam minimálny počet zubov. Áno. Čiže tam ide o to, aby to nejakým iným spôsobom zaberalo do toho materiálu. Pri tých špeciálnych kotúčoch best laminate. Áno. To znamená, že čisto laminátová podlaha. Áno. Tu je ten high pressure laminate, to je tá HPL doska, tie obkladové materiály z toho laminátu pod vysokým tlakom stlačené. A potom sú rôzne kotúče na drevo. Čím menší počet zubov a väčšie medzery, áno, tým to vlastne rýchlejšie reže, ale tá poruchová úprava je potom taká dokusaná. Áno. Keď chceš rezať už na takej tej stolárskej úrovni, že to má byť čistý, hladký rez, tak vidíš, že ten počet zubov je tu ďaleko väčší. Skrátka, čím viacej zubkov, tým je ten rez hladší? Presne tak. Tu vidíš ten rozdiel v tom reze. Hrubý, rýchly rez. Áno. Roztrapkané okraje. Áno. Na hrubej stavbe bez problémov. Krásny, hladký. Pekný, hladký rez, ale teda pomalší, ale samozrejme v úplne inej kvalite ten rez. Vidíš, že tiež zase trošku iná úroveň rezu? Áno, toto je úplne hladučka. Tá posledná je cementová. Čo to spraví? To je to, čo som povedal, že keď to má väčší počet zubov, pôjde to do toho materiálu pomalšie. Možno, čo je tu zaujímavé, že tieto už kotúče majú aj takéto rôzne drážky. Áno, vidím, to je znamenia, byt, váhy. Ja nie, to nie je ono. To je niečo iné. To je vlastne úprava na to, aby ten kotúč bol tichý, lebo ten zvuk na dedine, klasický sobotu ráno, že cirkulárko, sused fíči a píli ti to uši a si hore. Tak vlastne, keď s tým robíš pravidelne, tak je lepšie mať kotúče, ktoré takým spôsobom nerezonujú. Vlastne tieto drážky zabraňujú tej rezonancii a nie je to také hlučné rezanie. A to je ono, áno? To je ono napríklad na tom kotúči. No dobre. Máme tu parketu. Dobre, to ti podám. Takže ja by som teraz prehodil ten kotúč, čiže ja si to tu vlastne zaaretujem. Počkám, kým mi to cvakne. Teraz takto veľmi jednoducho. Vymeníš to ako CDčko, hej? Hej. Čo je samozrejme dôležité, že treba dodržať smer rotácie, pretože ten kotúč sa takto točí, tak môžem ho nastaviť takto, lebo by som tam prefackal a odpálil všetky zuby. Tak. Má to opačný závit, na to netreba zabudnúť. No, ale ešte si to zaaretujem, aby som to pekne dotiahol. Áno. Čiže toto je špeciálny kotúč na laminátové podlahy.
A keď sa pozrieš, parádny, hladký rez, žiadna povrchová úprava poškodená. Tá laminátová podlaha má veľmi tvrdú povrchovú úpravu, aby sa vlastne nepoškrabala. A klasickým kotúčom na drevo by si to rýchlejšie zatúpil, takže preto je tam určený špeciálny kotúč. Dobre, to je všetko z tvojej strany? Vyzerá, že áno. Napílili sme toho dneska viac než dosť. Počkaj, to tu trošku povysávam a zároveň divákom pripomeniem, že by nemali zabudnúť, pracujú s tými predmetmi, aby sa to vám odporúčame, samozrejme, nie len ja, ale aj Ríšo. Čo keď hovoríš, tak máš pravdu, aj keď som to nepočul.